Priatelia, takmer som sa zabudol pochváliť. Vyhrali sme strieborného Prokopa. To znamená druhé miesto v súťaži PR projektov Prokop v kategórii politická komunikácia, public affairs a verejné politiky. Na 100% šoférujem, na 2% podporujem ochranu sokolov. Využite vy 2% z daní a venujte ich neziskovej organizácii podľa svojho výberu. Spomínate si na to obdobie, keď táto vláda sa snažila nejako pomeniť tie 2%, ideálne zrušiť, aby sa už neprispievalo tým 10 zlým bratislavským neziskovkám. Ale zistilo sa, že nie sú to len tieto neziskovky, ale že po celom Slovensku sa občianske združenia snažia suplovať štát v rôznych sférach. Napríklad prevádzkujú nejaké športové kluby, alebo sociálne zariadenia, zdravotné zariadenia a tak ďalej. Starajú sa o pamiatky, kultúru a podobne. A preto sme my zámerne v kampani ukazovali takéto projekty, ako sú Sokoliari, alebo detský hokejový klub, alebo folklórny nejaký súbor. Zároveň sme ukázali bežných ľudí, ktorí prispievajú 2%. ITčkár, účtovníčka, vodič autobusu. Čiže bola to kampaň, ktorá ukazovala to, že ako my, bežní, obyčajní ľudia, ktorí sa na 100% venujeme niečomu, na 2% pomáhame veciam, na ktorých nám záleží. Tešíme sa z druhého miesta v PR súťaži Prokop v spolupráci s SK PR Strategies. Produkciu zastrešil Protos a kampaň sme realizovali pre Asociáciu firemných nadácií. Hurá!